fucking serious, man. A ne, ste si mysleli, že nepoviem nič v tomto videu. To, čo som nechcel nahlas povedať, som radšej napísal na papier. A toto nevidel, tak treba navštíviť očného. Ale tak to potom mi napíšte, aby som vedel, že na budúce mám lepšie písať a krajšie a zreteľnejšie a normálne. Tak jak som to napísal, to, že toto je posledná pieseň pre teba, tak takisto sa bude teraz spievať, ale len raz, dobre? Toto je posledná pieseň, posledná pieseň pre teba. Po jej konci tu nie sme, nikdy tu nie sme už pre seba. Zrazu si povedal, zavolala si ty sama. Jebe! Ty kokot! Tu čurák, more, kameruje a zjebe sa mu ruka aj s kamerou spolu. Ale murda ledal. Ty, tak kameruj sa, more. Čínsky, oni stojan, ty kokot, na kameru. Ale more, ty kotka ťa vykopali, keď ty z Petržalky, ty Jim Carrey Petržalsky, more. No, man, čaute. Swaggy.